farára, nie? Ide na faru, ja. Farár pozdravuje pekne, nie? Jak katolík. Hej. Ide na faru. Nejak antikrist, no. Hej, farár pochválim Ježiš Kristus. Pán farár mi povedal na veky amen. Pán farár si sa prihlásil na prímopku. Čo? Koľko mi máte rokov? Ja som povedal, koľko má rokov. To bolo zlám, ja nemôžeš si na prímopku byť starý, ty nemôžeš na prímopku. Šlia ti trafi, ty pamani jeden, ty búzer jeden, šliamacká babiť si tam. Choď do flasa na Urave. Choď do flasa. Čo ty si farár, ty tu skáže, je? Dostal do pána pitku. Vlastne aj mafiánsku žmarku. Pána to pitku dostal. Ja sa nemám problémy. Zálebuj kaláza, ma popičívaš. Ja načím tento kusok. Ideme klatnúť? Chceš? Pána povídať. Čo ti ukážem? Choď nemôže klatnúť. Neklakaj, Duško. Iba tak. No, si povedala, čo ďalej? A ja, pán farár, ako ty mi ti nás povedz, ty pekne rozprával, ty haklivý jeden. Ty tučný bombe. Jak ty chodí na uši, hej? Jak si čutný želi, na pána Boha máju. Ja ich nemaj, ja si napíšem času, pôjdem do flasa heď. Pôjdem do flasa heď. Muže, no, policajtov. Dobre. Jak sa oskaržujete? Bolo policajtom. Starosta, Markiza tam bolo? Všetko sa je povysil ja? No to rozhovor. Tam jeden! Jednu, jednu,